V tejto časti seriálu budem rozprávať o neuveriteľnom komunistickom zázraku vo vzdelaní, vede a technike na Slovensku versus neuveriteľná ničivá sila kapitalizmu a kapitalistickej demokracie po roku 1989. Na tomto obrázku je ukázaný počet pracovníkov vedy a výskumu. Na osi X-ovej sú roky, toto modré to bolo pred rokom 1948, sme mali asi 3000 pracovníkov vedy a výskumu. V roku 1948 sa komunisti dostali k moci a nastal neuveriteľný zázrak rozvoja vedy a techniky na Slovensku. Počet pracovníkov vedy a techniky stúpol za 40 rokov na 2000%. Tento počet pracovníkov vedy a techniky musel stúpať kvôli tomu, že Slovensko zo zaostalej agrárnej krajiny sa stávalo alebo išlo cestou priemyselnej revolúcie a priemyselná revolúcie, výstavba priemyselných podnikov, výroba potrebovali čoraz viac pracovníkov vedy a výskumu. A komunisti v tomto období dávali veľa peňazí na rozvoj vedy a výskumu. V roku 1988 a 89 od rokov, ktorých mám údaje, to bolo asi 3,5 až 4,4% z HDP. Toľko to dávali na vedu a techniku najvyspelejšie krajiny sveta. A to bol aj základ, že počet pracovníkov vedy a výskumu počas socializmu, počas komunistického zázraku neuveriteľne stúpal. Potom prišiel prevrat roku 1989, následná kolonizácia, prišli humanisti, demokrati a počet pracovníkov vedy a výskumu prudko klesol. A v roku 2008 je len 36% pracovníkov, ktorí sme mali za socializmu. Vrátili sme sa asi do roku 1965. Toto je jasný dôkaz úpadok, dekadencie až degenerácie spoločnosti. Z grafu ďalej vidieť, že keby nedošlo ku komunistickému prevratu a odstráneniu komunistov od moci, tá komunistický zázrak vedy a technik by bol pokračoval a je možné, že by sme boli vo vede a technike na úrovni najlepších vyspelejších krajín. Samozrejme po zničení našej vedy a techniky, po vyhodení alebo po normalizácii vo vede a technike to nie je možné a vlastne je to aj tým, že krajiny, ktoré nás prišli kolonizovať, nepotrebujú u nás vedeckých pracovníkov, nepotrebujú, aby sme my niečo vynašli. Vrátim sa k tomuto prvému paradoxu, ktorý hovorí, že je absolútny zákaz prezentácie a diskusie takéhoto grafu vývoja vedy vo verejnoprávnych alebo súkromných médiách. Nie je možné, aby niekto ukázal a diskutoval o komunistickom zázraku a o úpadku po roku 1989. Proste kolonizátorom slovenskej šlachty, slovenským antikomunistom a myslím, že aj cirkvi sa to nehodí, lebo by aj menej chápavý človek by zistil alebo by nejak začal tušiť, že komunisti niečo dokázali a kapitalisti to zničili. To je paradox, je druhý, otázka číslo 1, 2. Kto to zakázal? Samozrejme, zakázali to kolonizátori. Predsa oni nebudú hovoriť o tom, že komunizmus vo východnom bloku bol neuveriteľne pozitívny.
neuveriteľne pozitívny po nástupe kapitalizmu, lebo možno by sa našli ľudia, ktorí by začali rozmýšľať, a čo keď by nemali by sme sa k tomu komunizmu vrátiť? A toho sa kolonizátori, svetová šlachta, súčasná globálna neofeudálna oligarchia bojí. Je to jediná sila, ktorá by ich mohla zobrať ich privilégia dedičné a nedotknutelné. Takže zakázali to samozrejme kolonizátori a naša šlachta, ktorá dennodenne pri premývaní mozgu hovorí niečo iné, ale toto je absolútne zakázané. Ďalšia otázka, alebo paradox, je tá istá ako v predchádzajúcich prípadoch, ja to budem stokrát opakovať, lebo to je neuveriteľný paradox. Mali sme tu kapitalizmus, veda a technika skoro na nulovej úrovni, prišiel komunistický zázrak, rozvoj neuveriteľný, rozvoj vedy a techniky a prišiel opäť kapitalizmus a ničenie vedy a techniky. A otázka je, jak je možné, aký systém výberu odborníkov, aký systém výberu riadenia, politický systém, ekonomický, zabezpečovali komunisti, že počet vedeckých pracovník vedy a výskumu stúpal. A ako to zabezpečili ľudia, alebo predstavitelia, ktorí si ľudia zvolili v slobodných voľbách. Oni si vlastne zvolili ľudí, takých ničiteľov. Neviem, či to boli degedé, ja neverím, že to boli ľudia retardovaní, alebo nejak toto, ale boli to ničitelia, ktorým išlo o všetko iné, len nie o rozvoj vedy a techniky na Slovensku. Tí ľudia museli byť veľmi obmedzení, veľmi neskúsení. Myslím, že mali absolútne vytunelované mozgy. No a to všetci vieme, my starší vieme, čo nám rozprávalo Rádio Slobodná Európa z Ameriky, ako keď sa odstránia komunisti od moci, ako všetko pôjde dobre a tak ďalej a tak ďalej. Práve opak je pravdou. A je zaujímavé počúvať tých ľudí, ktorí rozprávali, že treba len komunistov odstrániť od moci, odstrániť socializmus, a všetko pôjde pozitívne hore. Ono to nejde hore a tí, keď to zbadali, že to nejde hore, tak ten svoj podvedomý, myslím si, že vytunelovaný mozog, si začal namýšľať, že to je preto, aj to aj často hovorili, že sú tam komunisti, že po roku 1989 sa do riadenia štátu dostali komunisti a že tí boli zlí, aj budú zlí. Ale to nemôže byť pravda, lebo keby v riadení štátu boli stále komunisti, tak ten komunistický zázrak by pokračoval ďalej takto hore. No a zaujímavé, že kapitalistickej propagande ľudia verili, keď tie informácie z Hlasu Slobodná Európa, Hlasu Ameriky a ešte aj ďalšie boli menej ako 1% informácií, ktoré im dávali komunisti. Z toho vidieť, aká tá propaganda kapitalistická, aká je dokonalá, aká je profesionálna. To premývanie mozgov je tam vybudované 300 rokov. A stále pokračuje dnes, koľký je? 20. marca 2011 napadli veľké taká zločinecká trojkoalícia, napadla Líbiu. A rovnako príčiny a prečo to je tak, čo je tak, čo tam je, dostávame od ich propagandy, čo vôbec nezodpovedá pravde. A ľudia, ktorí nemajú čas to študovať, alebo sú nejak obmedzení niečím, tak aj veria. Koniec.